legendárny. Nikto s tým nechcel mať nič spoločné. A takmer apokalyptický zrod kultového filmu Francisa Forda Coppolu. To bolo prvé režijné rozhodnutie. Vsadiť všetkých do situácie, ktorá odzrkadľovala to, o čom bol film. Myslím, že Warner Brothers z toho vycúvali, keď si uvedomili, že by sme tam asi prišli o život. Takí sme boli sprostí. V americkom dokumente Srdce temnoty, režisérska apokalypsa. Po štvrtok o 20:10 na Dvojke.